Ahojte, priatelia, zdravím vás. Také nočné vysielanie som sa rozhodla nahrať, lebo sa mi nedá spať a potrebujem nejaké obecenstvo. Aj keď neviem, či tu o takomto čase nejaké bude, ale varím si puding a keďže sme nemali doma potrebné suroviny, tak si ho varím z núdzových surovín. Trošku som nakydala, to si nevšímajte, to sa mi tak stáva občas. A keďže sme mali iba posledný kúsok mlieka a nie pol litra, a nechcela som tam dávať vodu, lebo to je potom hnusná žbrnda, tak som tam dala, musím to niekde dať, tak som tam dala to asi 4 litra bolo, to mlieko, čo bolo. A potom som tam dala šťavu z kompotu. A ešte ani to nebolo pol litra. Som tam nasypala aj tie čučoriedky, že však hádam aspoň to bude. Že sa to dvihne trochu a nie. Tak potom nakoniec som tam kydla jogurt. Už som si hovorila, že čo tam mám dať, smotanu nejakú s vodou rozriedenú. A to som raz dávala a tiež mi to moc nechutilo, nemalo to tú správnu chuť. Takže, čo mám rozriediť? Jogurt s vodou, tak takýto vegánsky jogurt. Ale som tam kydla, že idem to premiešať. A potom, že nie, kydnem tam tú mokrú takú šťavu, čo je na povrchu. Tak som tam kydla tú mokrú šťavu, čo tam bola na povrchu, takú. A vlastne to mi akurát tam vystačilo na pol litra, takže som zvedavá, ako to bude chutiť. Teraz ešte rozmiešať prášok. A varím si iba jeden, aspoň že tak, lebo keď to varím pre všetkých, tak varíme toho, ja už ani neviem, či liter, či 2 litre. A to sa potom strašne ťažko mieša, keď sa to musí v malom množstve, potom sú tam hrudky. Deti to síce ľúbia, oni povedia, že to je akože ako halušky, ale mne to tam nechutí. Ja sa to snažím vždycky pekne dôkladne, ale niekedy sa mi to aj nechce už. Nakúkneme do hrnca, čo tam je. Už to pomaly bude aj vrieť. Asi to ešte zatiaľ vypnem, lebo toto, kým rozmiešam, to mi bude dlho trvať. To aj nasmetím na šporák. Takže to mi bude asi dlho trvať. A môžete sa pridať do mojej skupiny Varíme intuitívne s Evkou. Teraz sa mi tam popridávalo veľa nových členov a dávala som tam rôzne recepty. A dokonca som tam dneska dala aj mäso. To asi prvýkrát, čo je v tej skupine mäso. Lebo ja mäso doma zvyčajne nevarím. Jedávam ho občas, tak raz za 1 až 3 mesiace, ale väčšinou buď si ho niekde dám, alebo ho varí niekto iný. A teraz sme mali, lebo som si povedala, že treba občas aj na uzemnenie, lebo už mi išli ušami tie fazule a tie kvinoji a rýže a cícery a strukoviny a obilniny a zeleniny a karfioly. Lebo ja mávam také obdobia, že väčšinou to isté, nejakú dobu jem, že mi to chutí. Istú dobu som mala napríklad rituál večer na spanie, že som si robila artičoky s voľským okom. Takže mávam také jedlá, proste, ktoré istú dobu stále jem a potom sa ich prejem a potom už mi nechutia. Ale idem to tam už dávať. Čakaj, neviem, jak to mám dať. Mi spadlo ešte mobil do hrnca náhodou. Dobre, tak idem to tam dať. Som zvedavá, ako sa to bude správať. Ale rado takto experimentujem, že keď nemáme to, čo treba, tak kydnem tam niečo iné a sa to nahradí. A
ja viem veľmi veľa jedál z toho uvariť, aj z tých strukovín, aj všetko. Len mne sa to nechce, lebo proste treba furt kuchyňu upratovať, umývačka aj 2-3 krát za deň ide, keď sme toľky. A to proste, keď človek tento základný provoz musí obriadovať, tak už sa mu ani nechce s tým nejako hrať. Ja dám nejakú fazuľu a ja kebyže som sama, tak možno, že si uvarím z toho nejakú špecialitu, neviem, nejaké sabji indické, alebo čo. Lenže keď to tam vidím, tú kuchyňu, čo v nej všetko treba, tak sa na to vykašlem a potom jem takú holú fazulu s rýžou, mne to akože chutí, len proste po určitej dobe sa to už prestane baviť. No môj puding vyzerá momentálne takto. Vyzerá to celkom dobre, už ho aj vypneme. Dobre. Moja kuchyňa vyzerá momentálne takto. A to som ešte naložila umývačku, aby to tu aspoň nestrašilo všetko, čo tu bolo dovtedy. Takže za chvíľu si dám ten puding, ale ešte som chcela niečo porozprávať o tom jedle vlastne, že ja keď som sama, niekedy, keď mám tú správnu náladu a fázu, tak si vyváram sama pre seba nejaké špeciality, ktoré si inokedy nerobím, lebo si myslím, že by to deťom nechutilo a že by to nezjedli a potom mám vlastne obmedzený repertoár jedla, že čo zjedia aj deti, čo zjem aj ja a je to vlastne strašná nuda. A keď som sama, tak ja si uvarím nejakú špecialitu a sa vytešujem, že to je iba pre mňa a nemusím znášať teraz, že či to deti zjedia, či to nezjedia. Nemusím im vymýšľať alternatívu, akože oni si urobia aj sami. Minulý muž urobil takú cviklovú omeletu, ale mu to nechutilo, tak hovorím, tak si urob normálnu omeletu. Tak schytili sa dvaja, urobili si omeletu a mali. Že ako oni si urobia aj sami. Lenže človek proste má nejakú predstavu, že musí im všetko dať také, čo oni chcú, alebo že musia jesť to, čo sa uvarí a jak to nebudú, tak budú hladní a potom je človeku ich ľúto, keď vidí, že sú hladní, alebo keď to fakt nechcú, alebo sa proste nemá chuť nútiť ich, lebo to aj veľa energie berie, keď máš niečo nútiť. No a proste, keď som sama, si uvarím nejakú špecialitu a potom zrazu, keď mám takú radosť, tak zrazu aj deti zjedia, aj keď to je nejaké super zdravé, alebo čo. Lebo vtedy vôbec neriešim, či to zjedia, či nie. Takže som sa to snažila aj potom aplikovať aj do toho, keď sú doma. Niekedy sa mi to aj darí a niekedy nie. Také rôzne. Alebo napríklad, že keď si objednám nejaké jedlo, tak proste to neriešim, že... ale niekedy napríklad aj nechcem si uvariť také jedlo, keď nie sú doma, ktoré ľúbia, lebo že im to bude ľúto, že to nebudú mať. Ale to je zase hlúposť, lebo však aj ja, keď oni majú nejaké jedlo v školskej jedálni, ktoré je dobré, tak vravím, že to by som si aj ja dala, že tiež mi to je ľúto, že ja som to nemala, takže to nevadí, že proste je to hlúpo sa takto obmedzovať, že vlastne si to sama robím, no. Ale takže keď sa to snažím preniesť, ako keď som sama, že si to tak robiť, aj keď sú tie decká doma, že oni to potom zjedia, niekedy to funguje, ale väčšinou to funguje, keď mám veľa energie. Keď nemám moc veľa energie, alebo keď som nejaká preťažená, alebo zahltená, alebo niečo, tak vtedy to nefunguje, vtedy chcem akurát tak utiesť od všetkého a mať od všetkého pokoj. Tak, pôjdem si dať puding. Takže keby ste chceli, môžete sa pridať do mojej skupiny Varíme intuitívne s Evkou. Nájdete tam rôzne inšpirácie na ďalšie varenie. Niekedy ani nepíšem, čo to je, alebo recept. Čiže keď chcete, tak ľudia napíšte do komentára, čo to je, alebo že chcete recept. Lebo ja proste niečo uvarím a ja neviem ani koľko tam dávam a tak, ale viem cca popísať ten recept a sa mi ho nechce vždy písať, takže keď sa niekto spýta, tak vtedy ho vždycky napíšem. Takže dám vám odkaz do komentu a môžete sa pridať. A ešte by som chcela ženy pozvať,
do skupiny Empatické šamanky. To je taká skupina uzavretá, čisto iba pre ženy. A rozberáme tam rôzne veci. Takže keď chcete, môžete sa aj tam pridať. Ahojte!